My tie technológie vyvíjame tak, aby sme mali vysokú efektivitu a návratnosť. Musí sa tá technológia vrátiť do 6 mesiacov, maximálne 12. Aby sa to tomu nášmu zákazníkovi oplatilo. Pri použití 3D tlače je hlavnou a obrovskou výhodou to, že keď ten konštrukt niečo tvorí a potrebuje sa zmeniť do nejakého limitu, tak tie hotové štandardizované súčiastky vám tam nepasujú. Typický príklad je, že ozubené koleso má napríklad párny alebo nepárny počet zubov a týmto spôsobom si vytvoríte vlastné ozubené koleso, ktoré má taký počet zubov, ktorý potrebujete. Nie je taký, aký sa dá kúpiť. Čiže minimalizujete hmotnosť, minimalizujete priestor a v neposlednom rade sú to financie. Keď ten zákazník potrebuje niečo rýchlo, tak dodávka špecializovaných dielov trvá niekedy aj 2 mesiace. No tak to si vytlačíte za jeden deň, vyskúšate, vytlačíte nový dielec, prispôsobíte sa ho, zase ho vytlačíte a za 3 dní máte finalizovaný dielec, ktorý vám presne plní tie požiadavky, ktoré potrebujete. Samozrejme, nedá sa použiť na všetko. Dá sa použiť tam, kde to spĺňa pevnostné charakteristiky, čo sa týka presnosti alebo rozmerovej stálosti, teploty, ale pri vysokom percente aplikácie môžete použiť tlačené diely. A robíme to. Robíme to často.